Paviel, kde, s kým, ako strávite tohtoročné Vianoce? Uh, Tým pádom, že asi tu nemám žiadnu rodinu, teda mám nejakých rodičov, tak asi budem sám. Asi pôjdem spať. Takže ostanete tu na Slovensku, nejdete domov a... Áno, lebo mám veľa roboty, takže sa mi neoplatí niekde vycestovať teda na Ukrajinu, lebo spojenia lietadla nechodia rovno odtiaľto zo Slovenska, takže musel by som ísť rovno ako do Čiech, alebo teda neviem, sú tie také letenky sú komplikované, takže mal by som skôr ísť alebo vlákom, alebo autom. A je to dlhá cesta, takže mne sa to neoplatí. A nebudú sa teda konať žiadne darčeky toho roku v spojitosti s vami? Takto, ja som pravoslavný, takže Vianoce aj tak ja mám úplne niekedy inde, takže ja mám 6. januára. Takže pre mňa trošku 6. januára dôležitejšie ako 24. decembra. Ale predsa len darčeky sa aj vás týkajú, nie? U nás my máme zvyk taký, že darčeky dávame viac na Silvestra ako na Vianoce. U nás na Ukrajine, myslím. A Silvestra teda ako strávite? To si plánujem, pôjdem do Parížu asi, ale tiež sám. Aký darček by ste možno tak chceli dostať od niekoho, od rodičov, od kamarátov, známych? Asi nič také, ako nerozmýšľal ešte som nad tým a ja si myslím, že asi každý darček je taký ako príjemný, lebo to je darček, hej. A je to teda z lásky, alebo teda je to príjemné v každom prípade, ocičo, keby to bolo. A spomínate si možno, keď ste boli malé dieťa, čo vám takú obrovskú radosť urobilo? Čo mi urobilo obrovskú radosť? Neviem, nejaký výlet. Áno, lebo otec mi oznámil, že rovno po Silvestre ideme na nejaký výlet, teda niekde, teda do Odesy, možno niekto pozná, hej, to je Primorie. Tak ja som bol úplne šťastný, pre mňa to také bolo niečo výnimočné a tak som bol dieťa, tak som bol úplne z toho vyplašený, že wow, že ideme do Odesy. No a keďže tento rok sa nám už tak viac menej chýli ku koncu, keby ste si ho mali tak zhodnotiť, že čo bolo také najkrajšie, čo ste zažili a čo také najškarečšie? Najškarečšie, možno ako na Silvestra alebo na Vianoce? Tak všeobecne počas celého roku, že čo by ste už nikdy nechceli zažiť a čo by ste si ešte možno rád zopakovali? Určite by som nikdy v živote nechcel zažiť až nemocnicu ako operácie, lebo som operovaný na plúca, takže určite by som to nikdy v živote nechcel opakovať. A čo by som chcel opakovať? Ani neviem, hlavne aby som bol šťastný, to je asi najdôležitejšie pre mňa. A ste? Tak momentálne som pracovne vyťažený, ale som asi šťastný, lebo mňa chcú, tak som šťastný, proste jednoducho, že všade ma volajú, všade ma chcú vidieť. Je to príjemný pocit asi pre každého, nie len pre mňa, každý by sa cítil v tom dobre.